Dobré popoludne, milí diváci. Dnes je našim hosťom na Alatra TV Karel Janeček, český matematik, podnikateľ, zakladateľ inštitútu H21 a autor volebného systému D21. Milý Karel, dnes je jednou z najdiskutovanejších kríz, kríza COVID. Ako ovplyvňuje jednotlivé krajiny a ich ekonomiky, ako aj globálnu spoločnosť? Mohli by ste sa s nami podeliť o váš pohľad na túto tému? Dobré popoludne, dámy a páni. Volám sa Karel Janeček, som matematik a zároveň sociálny reformátor. Som tiež autorom volebného systému D21, čo je systém založený na možnosti voľby s viac hlasmi a je to jeden z kľúčov k zmenám spoločnosti, k zdokonaleniu demokracie a k zabezpečeniu slobody pre nás všetkých. Vítam vás tu a ďakujem, že máte záujem ma vypočuť. Takže korona. Podľa mňa je absolútne výnimočná a jedinečná. V tom význame, že je to poprvýkrát v histórii ľudstva. Je to niečo, s čím sme sa ešte nestretli. A prečo je tomu tak? V histórii ľudstva sme už zažili veľmi veľa problémov so zdravím. Ale nemáme skúsenosť s takouto zmenou, s takouto príležitosťou, ktorú získavame vďaka zdravotnej kríze, vďaka kríze COVID. Samozrejme, pre niektorých ľudí je to veľmi vážna choroba. Uvedomujem si, aká bolestivá je táto situácia pre mnohých ľudí a mnohí z nás majú niekoho blízkeho alebo rodinných príslušníkov, ktorých to zasiahlo a mnohí ľudia sú vyčerpaní. A samozrejme, sú nešťastní a starajú sa o životy iných. Ale na druhej strane je pravda, že COVID ovplyvňuje len veľmi malé percento alebo zlomok percenta ľudí. A zároveň to, čo spôsobuje tieto utrpenia a problémy, prinieslo ľuďom veľa príležitostí. Zmenilo to naše životy. Dostalo nás to mimo našu zónu komfortu. My, ako ľudia, sme boli nútení naučiť sa čeliť svojmu strachu. A to môže mať, a verím, že aj bude mať veľký vplyv na ľudskú spoločnosť a dopady v dlhodobom horizonte budú, respektíve môžu byť pozitívne. Aký je racionálny prístup k zvládnutiu súčasnej situácie? To, čo musíme urobiť, aby sme boli v tomto všetkom úspešní, je určiť si správnu objektívnu funkciu. Čo chceme, čo je našim cieľom a čomu zodpovedá zmysluplná objektívna funkcia, je maximalizovať aj strednú dĺžku života človeka, aj kvalitu života. Nestačí len chrániť pred smrťou. A práve to sa deje v mnohých krajinách, a to s priamými dôsledkami. Je to skutočne tak, že pre niektorých z nás môže byť vírus smrteľný, ale náš strach je jednoducho príliš veľký, s čím sa stretávame ako ľudia vo väčšine západných krajín, vrátane Českej republiky a najmä Českej republiky, odkiaľ pochádzam. Strach je jednoducho príliš veľký. Je veľmi nešťastné, že naša západná spoločnosť nie je skutočne pripravená prijať smrť a ľudia chcú zabrániť umieraniu takmer za každú cenu. A to je vlastne veľký problém, pretože to, čo tvrdím, je, že dôsledky týchto protivírusových opatrení v skutočnosti viac života berú, ako zachraňujú. Po roku a pol existencie pandémie som skutočne presvedčený, že ochranné opatrenia sú prehnané a kontraproduktívne vo väčšine krajín, najmä v Českej republike, vrátane Českej republiky. Existujú výnimky, ale vo väčšine krajín sú jednoducho kontraproduktívne a dá sa vypočítať, že všetky tieto opatrenia dohromady zoberú ľuďom viac rokov života než samotný vírus. Takže by som chcel povedať niečo o tom, čo považujem za racionálnu analýzu. A potom uvidíme, aký by to mohlo mať vplyv na krajiny a na ľudí. Práve na to, aby sme našli dobré riešenie,
by sme sa naozaj potrebovali spojiť, aby sme urobili spoločnú diskusiu medzi odborníkmi, praktikmi a tiež teoretikmi, čo sa v niektorých krajinách aj stalo. Obávam sa však, že to nebolo urobené veľmi dobre a situácia v Českej republike je totálny neúspech. Kľúčom je, ako som už povedal, určiť tzv. Objektívnu funkciu, ktorá je našim cieľom. A to je kritická chyba, ktorá sa stala, že ľudia sa snažia minimalizovať počet úmrtí na COVID, a to bez ohľadu na dôsledky niektorých opatrení. Takže nakoniec opatrenia, ktoré sa realizovali na celom svete, neboli veľmi racionálne. Ak sa nad tým zamyslíte, čo by bolo extrémom, ak by sme chceli minimalizovať počet úmrtí na COVID? Čo by sme urobili? Nuž, zavreli by sme každého do samostatnej miestnosti, izolovali by sme ľudí a nechali by sme ich zomrieť na samotke. Preto by na COVID nezomrel nikto, alebo len veľmi málo ľudí, takmer nikto. Takže toto je extrém. Ale samozrejme, opatrenia nemusia byť také extrémne, aby mali ničivý účinok. Cieľom, rozumnou, racionálnou, objektívnou funkciou je maximalizovať strednú dĺžku života a kvalitu života, nie počet úmrtí. A áno, je to veľmi zložité a chápem, že je to veľmi ťažké, pretože máme svoje osobné problémy, ako som už spomenul. Ale naozaj by som chcel vyzvať ľudí, aby si zachovali nadhľad a dokázali čeliť svojim obavám. A to je práve to, čo považujem za najdôležitejšie pri situácii v Českej republike. Nechcem tu zachádzať do detailov, ale robil som nejakú prácu na túto tému a môžem bezpečne tvrdiť, že čas života, ktorý sme stratili v dôsledku opatrení, ako je zatváranie škôl, obmedzenia pohybu ľudí, naše deti stratili sociálne kontakty. Takže ak si zhrnieme všetky tieto dôsledky, tieto opatrenia viac poškodzujú ľudský život než samotný vírus, a to je naozaj hrozná vec. Chcel by som zdôrazniť jednu zásadnú tému, v ktorej sme podľa mňa zlyhali najmä v Českej republike, ale nie len v Českej republike, a to sú naše deti. Potrebujeme chrániť naše deti. Všetky veci, ktoré robíme, musia byť v najlepšom záujme našich detí. A v tomto zmysle vlastne COVID nemá vážny dopad na naše deti. Čo má vplyv na naše deti je napríklad to, že v Českej republike môžeme vidieť stratu spôsobenú zavretím škôl takmer na rok. A to je tá naozaj veľmi zlá vec. Takže my, ako ľudia, musíme vo všetkých týchto krízach a pre budúcnosť myslieť na ten správny cieľ a urobiť to najlepšie pre naše deti. To znamená otvorené školy, žiť svoj život čo najbližšie k normálu, umožniť našim deťom spoločenské kontakty, aby sa mohli stretávať s ostatnými. Už stačilo neprimeraných ochranných opatrení. Dovolte mi prejsť na... Pardon. Takže účinok na krajiny na celom svete je taký, že vo väčšine krajín sú ľudia frustrovaní, zničení a najhoršie je, že naše deti trpia. A považujem to vlastne za najhorší druh zbabelosti, že kvôli strachu zo smrti v niektorých krajinách v mnohých krajinách obetujeme naše deti. To je to najhoršie a nedá sa to ospravedlniť. Opäť hovorím z pozície Českej republiky, ktorá v tomto smere žalostne zlyhala. Je to jedna z najhorších krajín. Áno, v iných krajinách je to lepšie, ako napríklad vo Švédsku, kde sa používa oveľa racionálnejší a rozumnejší prístup. Ale vo väčšine krajín to tak nie je. Vplyv na ekonomiky je vlastne opäť dvojaký. Na jednej strane je vplyv na ekonomiky krajín zničujúci. Náš turizmus je zdevastovaný.
mnohé podniky a služby skrachovali. Končia reštaurácie kvôli zatváraniu reštaurácií. Máme veľký problém. Ale zároveň vírus prinútil ľudskú spoločnosť výrazne sa zmeniť. Stáva sa viac online, spolupracuje oveľa efektívnejším spôsobom. A pokrok smerom k technológiám, k využívaniu technológií je jasný a bude mať veľmi dobrý dlhodobý vplyv. Takže toto je situácia, ktorú máme. Budeme čeliť hospodárskej kríze, zatiaľ čo vírus bude stále tu. Takže niektoré časti ekonomiky veľmi utrpia. Ale zároveň sme tlačení k efektívnejším spôsobom života, efektívnejším spôsobom komunikácie. Takže verím, že globálne ekonomické dopady sa z dlhodobého hľadiska zlepšia. Ďakujem, Karel. Veľmi pekne vám ďakujem za tento prehľad. Mám na vás jednu otázku, ktorá s tým súvisí. Je podľa vás možné, aby krajiny covidovú krízu a ekonomické výzvy, ktorým teraz čelíme, zvládli samostatne? Alebo sa musíme spojiť, aby sme prekonali tieto problémy, ktoré sa čoskoro budú prekrývať v rovnakom čase? Jedným z veľmi negatívnych krátkodobých dôsledkov covidu je, že krajiny majú tendenciu sa rozdeľovať a uzatvárať do seba. A to je práve prístup, ktorý ide presne proti tomu, čo treba urobiť. Musíme robiť pravý opak. Musíme sa ako ľudia čo najviac zjednotiť. A v skutočnosti nejde len o COVID. Ide o krízu ľudskej civilizácie, ktorá je už mnoho rokov. A COVID tieto problémy len urýchlil alebo osvetlil. Takže je to opäť niečo, za čo by sme mohli byť v budúcnosti vďační COVIDu, pretože urýchlil zmeny, ktoré treba urobiť. A to, čo naozaj treba urobiť, je, že sa musíme spojiť ako ľudia. Musíme sa spojiť celosvetovo. A všetci tí z nás, ktorí veria v určité hodnoty a veria v život, v spoluprácu a vzájomnú podporu, musíme lepšie komunikovať a musíme tak povediac ťahať za jeden povraz, ako sa hovorí v češtine. Takže naozaj byť spolu. A to je opäť niečo, v čom by nám mohol pomôcť COVID, pretože nás tam postrčí. Dúfam a verím, že to rozdelenie a uzavretie krajín, tie kontroly alebo hranice a podobné veci sú len krátkodobou záležitosťou. Lebo my sa proste budeme musieť naučiť žiť s COVIDom. Toto nemôže trvať dlho. Teraz sú problémy oveľa jasnejšie a my to budeme schopní urobiť. Je to naša šanca. Je to predovšetkým teraz, tento rok. Čo sa deje? Nazývam to tzv. Sociálna singularita 21. storočia, ktorá by nám mohla vo veľmi krátkom čase, povedzme z hľadiska potenciálu, priniesť obrovskú globálnu zmenu a máme na výber. Buď si vyberieme tú zlú stranu, uzavrieme samých seba, podriadíme sa strachu a zlyháme. A ako naša ekonomika a spoločnosť a takisto príroda budú zničené. Alebo máme druhú možnosť, vybrať si dobrú stranu, a to vďaka našim technológiám, naše schopnosti komunikovať, ktorú COVID urýchlil. A konečne začneme spolupracovať ako ľudia celosvetovo. Máme tu v istom zmysle veľmi dobrú situáciu. Prvýkrát v histórii ľudstva máme také technológie a komunikačné schopnosti, že môžeme vyrábať dostatok materiálneho zabezpečenia pre všetkých ľudí, aby mali primeranú životnú úroveň. Ak sa zamyslíte nad tým, kedykoľvek v minulosti, vždy na to, aby malá skupina ľudí mohla žiť relatívne pohodlný život, musela väčšina ľudí tvrdo pracovať a byť vykorisťovaná. To ale nie je tento prípad, o ktorom hovoríme. Máme technológie,
môžeme používať umelú inteligenciu, môžeme používať stroje. Takže budeme schopní, vlastne technicky už sme schopní, pokryť základné materiálne potreby všetkých ľudí. Prečo práve komunita umelej inteligencie nie je funkčná? No kvôli nedostatku komunikácie, pretvárkam, nenávisti a konfliktom. To je vec, ktorej sa musíme zbaviť. A vidím, že táto kríza, ktorú COVID urýchlil, nás postrkuje. Donútila nás výjsť z našej komfortnej zóny a tiež nás prinútila robiť zmeny. Mnohých ľudí prinútila zmeniť prácu a nájsť si niečo lepšie. A touto zmenou budú ľudia oveľa otvorenejší aj ďalším zmenám, a pretože máme túto krízu a sme nútení, skutočne verím, že prejdeme na dobrú stranu. Po kríze, po ktorej to v minulosti bolo vždy tak, že ľudia museli začať spolupracovať, aby prežili. Takže to sa teraz deje opäť. A znovu môžem len zopakovať, že sme vo veľmi špecifickej situácii, v ktorej sme sa ocitli po prvýkrát v histórii ľudstva a môžeme prejsť touto krízou relatívne lacno, bez veľkých strát, bez veľkého počtu úmrtí, bez veľkého utrpenia a môžeme začať novú úroveň ľudskej evolúcie, ktorú nazývam ľudstvo 21. storočia, kde ľudia môžu žiť primerane dobre. A to všetci, pretože máme technológie a môžeme pokryť základné materiálne potreby každého človeka. Ďakujem, Karel, za tieto zaujímavé názory na túto tému. Práve teraz pracujú ľudia z viac ako 180 krajín sveta na veľkom medzinárodnom projekte s názvom Tvorivá spoločnosť. Cieľom tohto projektu je sformulovať model spoločnosti, v ktorom je ľudský život najvyššou hodnotou, a implementovať ho na medzinárodnej úrovni. Mohli by ste nám prosím povedať, aké sú pre vás osobne kritériá tvorivej spoločnosti a aj to, nakoľko je podľa vás dôležité, aby sa ľudia aktívne podielali na tomto procese premeny spoločnosti? Áno. Je to veľmi dôležitý projekt. Dozvedel som sa o tvorivej spoločnosti a som veľmi rád, že sa takýto projekt realizuje. Ja to nazývam ľudstvo 21. storočia, ale to je len iný názov, preto isté. A pre mňa podstatnou vecou takéhoto života, takejto spoločnosti, či už tvorivej spoločnosti, alebo ľudstva 21. storočia, sú ľudské hodnoty, ktoré si musíme uvedomovať a o ktoré sa musíme usilovať. Je dôležité komunikovať s čo najväčším počtom ľudí, vysvetľovať im, motivovať ich, čo má v ich živote zmysel. Má zmysel byť tvorivý. Má zmysel robiť takéto veci. Pomáhať iným, pretože to urobí šťastnými aj nás. Takže toto sú ľudské hodnoty, ako zodpovednosť a vzájomná úcta, a schopnosť cítiť iných a tiež schopnosť používať racionálne myslenie. Racionalita je pre človeka veľmi dôležitá hodnota. A na vrchole týchto hodnôt vidím hodnotu ľudskej slobody. Nesmieme robiť žiadne kompromisy v oblasti slobody. Sloboda ako ľudská hodnota je základným princípom. A len čo budeme schopní komunikovať tieto hodnoty, ktoré sú spoločné naprieč civilizáciou, a len čo budeme schopní lepšie komunikovať, čo sa už deje, pretože na to máme technológie, potom môžeme vysvetľovať svoje postoje ostatným a uvidieť, že ľudia v rôznych krajinách skutočne zdieľajú tieto hodnoty. Nie sú to zlí ľudia alebo niečo podobné. Nie sú proti nám. Ale my musíme zdieľať tieto hodnoty. A toto je proces otvorenia, začatia skutočnej komunikácie. Opäť, boli sme uzavretí, krajiny boli uzavreté a nenávideli sa navzájom, blokovali sa.
A vírus nás prinútil urobiť zmeny. Prinútil nás vyjsť z komfortnej zóny, aby sme čelili svojmu strachu. Núti nás to komunikovať. Preto musíme túto zmenu uchopiť a nenechať ju vyklznúť. Je na zodpovednosti nás, ľudí, ktorí majú vplyv. Mnohí z nás sú lídrami menších či väčších komunít. Aby sme dokázali komunikovať o takýchto víziách. Komunikovať o hodnotách a poskytnúť obraz budúceho sveta pre ostatných ľudí, pre tých ľudí, ktorí nie sú až tak aktívni. Poskytnúť víziu a motivovať ľudí, aby ho nasledovali. A my môžeme jednoducho povedať, dobre, skúsme to. Teraz si nemáme z čoho vyberať. Sme v kríze. Buď zlyháme a budeme žiť mizerne, alebo to jednoducho skúsime. Tak to poďme skúsiť. Poďme sa každý z nás zamyslieť, čo môžem urobiť preto, aby sa môj život, váš život a život komunity zlepšil. Buďme jednoducho trochu zodpovednejší. Buďme zodpovednejší voči našej prírode, voči našim priateľom a blízkym ľuďom a tiež voči nášmu národu a ostatným ľuďom. A my to môžeme urobiť. Hneď, ako sa začnú zmeny, je tu veľmi dobrá šanca, vidím možnosť, že malá zmena v konaní masy ľudí, malá zmena v prístupe sa znásobí a bude ako snehová guľa pozitívnych zmien. Dôvodom je, že hneď ako nastane malá zmena a ľudia uvidia, že je to lepšie, ako... Uvediem príklad. Poviem vám nejaké čísla. Napríklad 60% ľudí pracuje len pre peniaze. Toto je výskum Gallupovho inštitútu spred niekoľkých rokov. Viac ako 60% ľudí pracuje len pre peniaze. Zo zvyšnej časti ľudí malá časť robí svoju prácu ako poslanie, ako niečo, čo človek miluje. Zvyšná časť ľudí skutočne svojou prácou trpí. Takže sú ľudia, ktorí sa snažia robiť svoju prácu zle. Nie preto, aby boli prepustení. Chcú peniaze, ale snažia sa uškodiť. Takže to je strašné. To je obrovská časť ľudí, ktorá nerobí svoju prácu s láskou a s dobrými úmyslami. Takže ak iba zmeníme čísla z viac ako 80% na 60% len pre peniaze a viac ako 20% v podstate zámerne robiacich škodu, je to veľmi nešťastná situácia. Takže tieto čísla sú strašné. V skutočnosti sú vlastne dobré, keďže žijeme v takej strašnej situácii. Keď to teda jednoducho zmeníme a tých 80% začneme znižovať a nebude tam žiadnych 15%, ale zrazu 21% a 33%, ktorí robia svoju prácu srdcom, tak skok v prosperite bude obrovský. Budeme mať skok v ekonomike a podobne. A potom sa to skutočne zrýchli. Takže môj názor je, že sme globálne v tak zlej situácii, že pozitívna zmena k lepšiemu je v istom zmysle veľmi jednoduchá. A teraz nás vlastne táto kríza postrčila, pretože veľa ľudí prišlo o prácu. Sú nútení zmeniť svoju prácu a môžu si nájsť lepšiu. Ľudia, ktorí pracujú len pre peniaze, zrazu už nemusia pracovať a potrebujú si nájsť niečo lepšie. Takže poďme konať ako lídri. Musíme komunikovať a dať ľuďom šancu, motivovať ich a otvoriť dvere smerom k budúcej spoločnosti. Ďakujem, Karel. Boli to naozaj veľmi zaujímavé slová a zaujímavý uhol pohľadu. Chceli by sme sa vám poďakovať za dnešný rozhovor a dúfame, že vás čoskoro uvidíme ako účastníka tvorivej spoločnosti. Ďakujem vám. Veľmi pekne ďakujem a dovolte mi povedať ešte jednu vec, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitá. Hlasovací systém D21 je systém, ktorý ľudí spája. Potrebujeme ľudí. Potrebujeme, aby sme mohli vyjadriť svoj názor komplexne, aby sme mohli používať hlasovanie, čo je základom tohto systému. A to je jeden z kľúčových momentov, na ktorom pracujem už 9 rokov. Veľmi rád by som prizval čo najviac ľudí, aby sa pozreli na D21, Janečkovú metódu volebného systému. Je to jedna z kľúčových možností, jeden z kľúčov k prosperite. Veľmi pekne vám ďakujem za vypočutie.